Predstavujem vám prémiový kočík Easy Walker Harvey Next, najdokonalejšiu verziu nášho kultového bestselleru. Od prechádzok po meste až po dobrodružstva v teréne, tento kompaktný kočík typu všetko v jednom rastie s vašou rodinou a prispôsobuje sa každej chvíli vášho života. Harvey Next je voľbou pre rodičov, ktorí ocenia inteligentnú funkčnosť, nadčasový dizajn a spoľahlivý komfort. Rozšíriteľná slnečná striežka s UV faktorom 50+ a okienkom chráni vaše dieťa za každého počasia, zatiaľ čo vodu odpudzujúca vonkajšia tkanina ho udrží v suchu a pohodlí. Pri hlavičke máme ďalší vetrací otvor pre ešte lepšiu cirkuláciu vzduchu a umožňuje dieťatku krásny panoramatický výhľad. Nánožník na vaničke otvárame jednoducho pomocou obojstranného zipsu. Madlo kočíka vieme odňať z oboch strán a vanička je vystlaná organickou bavlnou pre pokojný a bezpečný spánok s mäkučkým madracom. Nový systém polohovania hlavičky je vhodný pre detičky, ktoré trpia refluxom. Vaničku vieme z podvozku odňať jedným klikom a za pomoci madielka ju ľahko prinášame. Vďaka vysokokvalitným kolesám a voliteľnej sade vzduchových pneumatík ste pripravení na mestské ulice a lesné chodníky. Konštrukcia je nadčasová a spolu s kolieskami váži len 8,6 kg. Úložný košík je veľký, priestranný s nosnosťou až 10 kg. Teleskopicky nadstaviteľné madlo si presne prispôsobíte k svojej výške. Striežka je veľká, preklopná, s UV filtrom 50 a vetracím okienkom pre lepšiu cirkuláciu vzduchu, hlavne v letnom období. Chrbátik vieme napolohovať do 3 pozícií. Takisto aj opierku nožičiek vieme nadstaviť do 3 výškových úrovní. Madielko je odnímateľné z oboch strán a nemôže chýbať ani magnetické zapínanie pásov pre ľahšie vkladanie a vyberanie dieťatka z kočíka. Kočík vieme jednoduchým vykliknutím otáčať v smere aj proti smere jazdy. Športovú časť vieme nastaviť do 2 výškových úrovní. Kočík vieme jednoducho zložiť spolu aj so športovou časťou do veľmi kompaktného rozmeru. Súčasťou kočíka je hlboká vanička, športový kočík, pláštenka na hlbokú aj športovú časť a taktiež výškovo nadstaviteľné adaptéry, ale samozrejme si k nemu viete dokúpiť aj bohaté príslušenstvo, rôzne druhy autosedačiek, LED svetielko, volant na hranie, sieťku proti hmyzu, držiak na pohárik a tak ďalej. Ak vás kočík zaujal, viete si ho naživo pozrieť na našej predajni Bambiny v Trnave alebo objednať prostredníctvom nášho e-shopu bambiny.sk.